Hydroglobus, jeden z vynálezov socializmu, zaručoval prísun čerstvej vody pre obyvateľstvo menších oblastí, ktoré boli obývané. Hydroglobus fungoval na jednoduchom princípe. Nazhromaždíme vodu, ktorú potom rozvedieme do menších domov. Opäť cesta klesá. Tak, ako klesá životná úroveň každým rokom od skončenia socializmu. Ľudia sa teší, že keď socializmus skončí, prinesie im to nový dých života. Žiaľ, skutočnosť bola iná, pretože krajiny, ktoré trpeli socialistickou nadvládou, nemohli dosiahnuť úroveň svojich okolitých susedov. A tak dnes stoja, chátrajú budovy, krajinné oblasti aj ľudia. Snaha o vytvorenie súkromného majetku rozsiahlejšej veľkosti alebo nebodaj súkromných podnikateľských subjektov chátrajú taktiež. Občas vidíme malé potraviny, ktoré sú však schopné obslúžiť asi 30 obyvateľov zo 40 člennej dediny. Čo dodať? Životy zničené príchodom kapitalistickej moci nadvlády skupiny tých, ktorí držia moc, pretože držia peniaze, sa veľmi nepríjemne odzrkadlila na životoch týchto ľudí.